do archívu 19. augusta ráno 3:45. Idem do školy. Prvý raz. No uvidíme. Celkom som vyspatý. Čo by som nepovedal. Fajne prší, fúka vietor, no však zima, ne? Máme austrálskú zimu. Čakáme na autobus, ideme na vlak. Uvidíme. Ideme na to. Nikto nikde. Na meste. No, tam budeme všetci prvý deň dneska. Trieda len začína teraz. To nie je, že ja tam prídem do triedy. Začíname dneska, ne? To tu prechádzam po meste. Normálne v strede mesta. Policajti. Uličke. V strede mesta, no je to tu vonia, jak nejaká ženská prešla, ne? V strede mesta, vonia. Ideš celý čas a keď nevonia parfém, to je aké žradlo. A nie. Idem do školy. No, a trocha je ľudí. No lebo keď koľko je bolo? 7? 8? 8. It's not raining, so that should be okay. Leháru jak leháru, však ako majú tam nejaké nároky. My tam dneska riešili, čo sa bude učiť. To nie je to, že nič, ešte je domáce úlohy. Takže, ale keď som pozeral, som tak top 7 z 20, čo tam sme v angličtine, tak keď ja neprejdem, tak už ďalších 15 nie. A keď prídeme domov, tak zrobíme recenziu na školu. Takže vy si nekúkali, len máš kredý ksich, tak som zapol dvojkameru, že trošku vidíte prechádzku. Bolo fajne, čo prvý. Tam akurát zoznamili 19 ľudí, žiadny Ind, jedna černoška, francúzska, ale inteligentná, pohodová, nikoho ich životu netreba. Takže krvná skupina. No a potom sami čipmovky. Kto tam ešte bol? Na Kolumbia, taká Južná Amerika. Nie nič, každý deň od 8:30 do 12:30 a potom do roboty. Takže 2 mesiace, no.